Ahojte, chcel by som vám predstaviť taký môj vynález. Týka sa to zábrany tvorby ľadu. Plavák položíme na hladinu jazierka. Veľmi dôležité je ho začažiť nejakými tehlami alebo kameňmi tak, aby sa steny plaváku ponorili približne 5 až 8 cm. Mal by sa nachádzať nad najhlbším miestom v jazierku. Túto polohu zabezpečíme tým, že si ho priviažeme povrazom, pretože nám bude hladina jazierka počas zimy stúpať a klesať, tak aby mal plavák nejaký pohyb a vietor nám ho nepremiestnil. Keď nám jazierko zamrzne, vo vnútri plaváka máme vzduchovú bublinu, kde nám cez nezamrznutú hladinu môžu pokojne unikať jedovaté plyny z vody. Plavák môžeme hocikedy otvoriť a vpustiť tam tak čerstvý vzduch. Nemal by sa otvárať príliš často, pretože by sme dovnútra zbytočne púšťali zimu. Steny plaváka nám vydržia zimu do minus 20 stupňov Celzia. Pri tejto teplote sa nám už začne tvoriť ľadová drť, ktorú môžeme veľmi jednoducho vybrať nejakým kýblikom či sitkom. Potom ale musíme späť dopustiť toľko vody, koľko sme odtiaľ približne vytiahli. Časť, ktorú otvárame, je dobre zakryť kúskom nejakej fólie, aby nám neprebrzla a dala sa otvoriť. Keď sa nám niečo také stane, pomôžeme si orezávacím nožíkom. Výroba plaváka je jednoduchá a môže si ho vyhotoviť doma každý sám. Náklady na výrobu sú veľmi malé oproti čerpadlám a naviac nemusíme platiť vysoké účty za elektrinu.
Keby vás zaujímala výroba plaváku, môžem vám natočiť video, ako si ho zhotoviť. Keď sa vám toto video páči, dajte like, koment alebo ho môžete zdieľať. Ďakujem.